Hudba štartuje, tajomná, elegantná. Ahoj, vitaj. Dnes sa pozrieme na jednu z najkrajších a najtajomnejších mačiek, nórskú lesnú mačku. Tu je 5 zaujímavostí, ktoré si o nej možno nevedel. Mačka z vikingských legend. Táto mačka sa spomína už v starých severských mýtoch. Hovorí sa, že vikingskí bohovia mali mačky, ktoré boli príliš veľké na to, aby ich smrteľníci zdvihli. Možno to boli práve nórske lesné mačky? Dokonalá zimná výbava. Ich hustá dvojvrstvová srst ich chráni pred ľadovým vetrom a dokonca im pomáha plávať. Chlpaté labky im zase slúžia ako snežnice, aby sa im lepšie chodilo po snehu. Sú divoké, ale milujú domov. Napriek tomu, že vyzerajú ako malí rysovia, sú nórske lesné mačky priateľské a spoločenské. Niektorí ich dokonca nazývajú psie mačky, pretože sa veľmi viažú na svojich ľudí. Skokaní majstri. Tieto mačky majú silné svaly a vedia skákať extrémne vysoko. Bez problémov sa dostanú na vrchol skrine alebo na strom bez rozbehu. Veľké, ale nežné. Sú jedny z najväčších mačiek na svete. Dospelé jedince môžu vážiť až 9 kg. Napriek tomu sú to nežní obry, ktorí milujú mazlenie a život v rodine. Tak čo? Vedel si všetkých 5 faktov? Ak máš doma nórskú lesnú mačku, napíš do komentára, aké bláznivé kúsky už predviedla.